Že ste pri mojom boku stáli a v nejednej ťažkej chvíli ste ma potrimali. Prihováram sa i vám, rodina moja nová, poďakovať za vašeho syna, že by sme i naďalej spolu vychádzali a že by ste i vy vo mne dobrú nevestu mali. Takého my družbu máme, jako vajco máme.
Milá moja nevestička, je tu taká vec, mám na teba otázočku, teda na teba, ako sa rozhodneš. Môžeme to zrobiť rýchlo, bezbolestne. Vyberieš si sama. Milá moja nevestička, mám na teba otázočku, pýtam sa ťa prvýkrát. Chceš si hlavku sňať, alebo partu sňať? Sekera je tu, pa času bolo málo. Pravda, viacej hlavu už sťala, ale neviem, či chceš trpieť. Á, spôsobne to. Budeš možno aj viac trpieť, ak by si trpela s Matúšom. Je tu, pano. A ja ti, pán družbo, pekne te prosím, daj mi moju partu, rada ju nosím. Kdyby si mi partu rada nosila, krajší by si družbu moju prosila. Milá moja nevestička, mohol by som ju pre teba trošku pobrúsiť? Aby to nebolo tak hrozné, pýtam sa ťa po druhýkrát. Dáš si hlavku sťať, alebo partu sňať? Priateľa na telefóne? Priateľa na telefóne, už nemáš mať ženicha, môžem mu zavolať? Možno ti poradí? Vestička, posledný krát sa ťa pýtam, dáš si hlavku sťať, alebo partu sňať? Nevestičko naša milá, presmutná nastala chvíľa, keď ja som ku tebe pristúpiť musela. Dneska posledný raz si stála medzi devčatami, od jutra si budeš roveň s vydatýma ženami. Tak, jak sa rozvíja trojlistová rúža, tak sa ty, Viktorka, pritrimuj Matúša. Tak, jak sa rozvíja trojlistový kvetok, tak sa ty, Viktorka, furt pritrimuj dietok. Nevestičko milá, sedíš na stoličke, hrdo ozdobená v perlovej partičke. Nebude viac krásiť te devčenská ozdoba, bo dneska už sa končí všetka tvoja sloboda. A keď ja rozpletiem toto tvoje vlasy, budeš sa zvať ženu na budúce časy. A keď sa vyblečeš zo svadobného kroja, nebude už viacej drahá tvoja sloboda. Ešte ti zaspievam, s tebou sa rozlúčim. A potom tvoju partu do rúk pána družbu poručím. Hej, mladá nevesta, jaká pripravená, jaká tvoja háka, spartu ozdobená. Dokiaľ si tu partu na hlave nosila, daj dolu
Papu, kde si? Chodiť na kavičku a zariadiš bez veľkého kriku, že po polnoci vás podniku odveze sveker na svojom taxíku, že po každom dobrom odohratom hokeji dáš Matúšovi kvalitnú masáž v posteli. Prisaháš, pokud se tak nestane, nech peršej družičke, ktorá to je, se šaty rozternú a nech hola ostane. Prisahám. Aj pre teba, dačo máme. Milý ženich Matúš, prisaháš na toto tú strapatú metličku, že každé ráno budeš servírovať raňajky pre svoju svekričku? Že ja každý dobrý zať furt budeš na svekrovej strane stať. Že budeš denne doma vysedávať a svojej ženičke vernú lásku vyznávať. Že nikdy sa nebudete spolu nudiť
a pre zabezpečenie potomstva vás aj celú ulicu budiť. A že si splníš, čo si začal pred svadbu, tak statočne vyhlasovať, že do roka se budeš na skočikom na lade korčuľovať. Prisaháš, pokiaľ sa tak nestane, nech perší družba. Myslím, že radšej utekol do svojho orgánu, keď zostane. Prisahám. Thank you.
Hello.